Nie, princeznička, náš rozhovor sa zďaleka neskončil. Nazdávaš sa, že budem stále znášať tvoje nálady? Nie. Áno. Nie, nemôžem do nekonečna čakať, kedy sa ti uráči prehovoriť so mnou. Na to mám naozaj príliš My dve málo sme času spolu a skončili, potom... basta! Tak už prestaň. Takže ja som nielen tvoja dcéra, ale som aj tvoj kalendár? Nie, stačilo. Už mám toho dosť. Už nechcem komunikovať. A nechcem, aby si ma montovala do svojich výstupov. Máš pravdu, dcérenka. Fakt som si to nechala prejsť hlavou a viem, že som to v tej reštike trochu prehnala, no ale... Trochu? Ale aj ty sa ma snaž chápať, Zlatko. Musíš chápať, že pre mňa je veľmi ťažké ťa sledovať a vidieť ťa dospievať a meniť sa a nemať právo do toho zasahovať. A ešte ťa nechať aj rozhodovať. Prepáč mi, Zlatko. Už sa to nestane, sľubujem ti to. Nie je to pre mňa ľahké. Viem, že už nemôžem riadiť tvoj život a musím rešpektovať tvoje rozhodnutia. To musíš. Ale ty musíš uznať, že keď si ušla kamsi na Machu Picchu, tak... Machu Picchu. Nehraj sa na slovíčka. Machu Picchu. Otriasla si mojou dôverou, ktorú som v teba vždy mala. Najprv si ju vydobila a potom... Dobre, mamička, veď za to si mi už vynadala, nie? Tak čo ešte odo mňa chceš? Povedz, mamička. No, poď sem. Chcem, aby si vedela, že som tu pre teba. Ale chcem ťa o niečo požiadať. Chcem ťa požiadať o láskavosť, takú maličkú. O akú? Nič predo mnou neskrývaj. To je všetko? Prečo si taká tvrdá, Zlatko? Ten chlapec, no... Ten, ako sa volá? Roger, volá sa Roger. Roger? Tak on je tvoj frajer? Poď ku mňa a povedz mi. Hej. Takže je tvoj frajer. Chcem, aby si vedela, že som iný človek, Zlatko, a Roger! že ti chcem porozumieť. Roger! Poď sem. Roger, poď sem. Teším ma, pani. Ako sa darí? Ide to. Som rada, že si dcerin priateľ. Som nadšená. Áno, a vieš prečo? Lebo ak si ťa vybrala, musíš byť celkom výnimočný muž. Áno, nie, veď ty vieš, že mám pravdu. Dobre, princeznička, nemusíš mi ďakovať, ja viem, čo máme robiť, áno? Ticho, takže viem, že Roger však je prískoro spomínať svadbu. On má chlpatú hruď, takže svadbu musíte mať výnimočnú. Svadbu? Ja viem, Zlatko. Prečo svadbu? Akože, Ale prečo? Áno, svadbu. Prečo? Áno, Svadbu? vždy som snívala, že bude mať dlhé šaty a biely závoj, balkánsku vlečku, krása. Vieš, ako v Titaniku, aby sa vznášala. A Mami, budeš vo tvoje fraku. lieky... Ale v takom Nie, nobl pani, fraku ja budete nie. krásny Nie, to nie, prosím. Áno, a teraz si staňte. Mami, musíš si vziať lieky. Ako by ste stáli pred oltárom. Tu máš, dobre? mamička. Ticho, tak, pritúľte sa k sebe. Chcem vám dať požehnanie. Nech ťa Boh žehná. Takže, syn môj, staraj sa mi o ňu, dobre? Požehnávam ťa. Ľúbim ťa, dcérenka. Viete, že so mnou môžete vždy rátať však. Takže daj mu môj mobil, nech mi nevolá do práce ani cez pauzu, dobre? Inak hoci kedy, kľudne mi môžete zavolať, dobre? Môžete vstať. Máte môj súhlas, si krásna princeznička. No, tak, dobre. Čauko, vrabci. Tvoje lieky, mama. Papa. Choď k doktorovi, dobre? Čo je to s ňou? Má psychické problémy, trpí zmenou osobnosti a niekedy je, ja neviem. A je to vážne. Však? Prepáč. To prežijem. Len ma to trochu zaskočilo.